Kráľ Ferdinand III. Udelil mestu Púchov v roku 1649 právo konať výkladné jarmoky a dobyčie trhy pred výkladnými jarmokmi. Na dobyčích trhoch mohol sa voľne predávať dobytok a ovce a mohli sa vyberať tržné poplatky. Obchodníkom, remeselníkom i ostatným sa pritom zaručovala osobitná ochrana. Tržné oprávnenia Púchova s určitými malými zmenami sa udržali po celé obdobie feudalizmu a v začiatkoch kapitalistickej tovarovej výroby. V roku 1999 sa jarmočné tradície v Púchove obnovili pri príležitosti 350. výročia udelenia jarmočných práv mestu Púchov Ferdinandom III. Organizátori si z historických termínov vybrali septembrový a tak sa pravidelne na jarmoku v Púchove stretávajú v 3. septembrovú sobotu. Tak to bolo aj v tomto roku. V sobotu 20. septembra uskutočnil sa 15. púchovský jarmok. Zúčastnili sa ho aj staropazovčania, predstavitelia spolkov Branka Radičeviča a hrdinu Janka Čmelíka. Dve účastníčky jarmoku sú aj dnes s nami v relácii. Sú to dve Anny, Horvátová a Balážová. Vítajte. Ďakujeme. Ja by som povedala, že by sa púchovský jarmok bez Pazovčanov už ani nemohol zamyslieť. To máte pravdu, lebo Pazovčania v Púchove už existujú 30 rokov, lebo tá spolupráca beží naozaj, počala to s divadelníkmi a odtedy do dnes už ubehlo 30 rokov, takže Pazovčania každoročne sa v tom septembrovom jarmočnom dni zúčastňujú na všelijaký spôsob. Tak sme sa zúčastnili aj toho roku a ďakujúc Stanovi Kozáčekovi, ktorý pred 30 rokmi s divadelníkmi toto nám spríjemnil, môžeme povedať, že odvtedy beží táto spolupráca. Takže sme sa aj toho roku zúčastnili na tomto humanitárnom jarmoku. Obyčajne ten humanitárny jarmok má za údel nejakú pomoc. Vždy je to nejaký Púchovčan, aj to mladý Púchovčan, sú to obyčajné deti. Teraz to bolo všetko, čo sa predalo, tých 10% a polievky, ktoré sa tam varili, tie všetky išli, lebo každý darca, ktorý zúžitkoval tú stravu, dával do šparkasy a všetko to išlo na operáciu malej dievčiny Natelky Štepanovičovej. Takže dosť sa nazbiera tých peňazí, aby si dievča mohlo zlepšiť to svoje zdravie. V Lani staropazovčania asi nazbierali aj najviac peňazí. Máte možno informácie, ten chlapček operovaný a je dobre? Áno, to sme počuli, že keď sme mali taktoka najviac, lebo sme sa zúčastnili všetko, čo sa predalo, všetko sme dali do tej humanitárnej kasy. Aj chlapčekov je oveľa lepšie, mal operované srdiečko, takže oveľa je lepšie, chodí riadne do školy, môže dýchať, tak máme nádej, že aj tejto Nátalky bude oveľa lepšie a že jej s tým našim účinkovaním na tom jarmoku, na tých dňoch Púchova pomôžeme, ako čo sme to aj urobili, lebo tam sme vykladali všelijaké veci a usilovali sme sa pomôcť. Koľko bolo účastníkov, a keby sme porovnali vlaňajší púchovský jarmok s tohtoročným, aký bol? Tak, keď sa to porovná, ja myslím, že je to ešte oveľa väčší, lebo trošku nám aj počasie zavadzalo z počiatku, no ale potom už bolo lepšie a môžem vám povedať, že sa ten príliv hostí a tých, ktorí navštevovali, návštevníci, bolo ich tam veľmi hodne. Čo ste tam ukázali? Ktoré ručné práce ste vystavovali? No tak, máme my dosť dlhodobú už a širokú činnosť. Čo sa týka ručných prác, znamená všetky tie práce, čo naše ženy tam robia, čak čo robíme počas celého roka, vyšívajú, pletu, ozdobujú. Tak to sme si tak zaumienili, že sme to tam vykladali. Boli to tam aj staršie veci, napríklad ako uteráky, tie, čo sa vykvačkajú na tie vešiačiky, naše pazovské, čo stoja ozdobné. Tak sme to mali tam nainštalované. Mali sme tam aj plachtičky vyšívané, obrusy, aj tkané, aj vyšívané. Znamená všetko to, čo patrí do ručných prác a to, čo naše ženy robia. Znamená aj teraz, aj v minulosti ešte, čo máme
odriev od našich babiek ešte, aj tkané, aj vyšívané, tak to tam veľmi pekne dopadlo. O čo mali najväčší záujem návštevníci? Môžem vám povedať, že si veľmi žiadali tie práve vyšívané, tie učeráky, tie ozdobné. A radom sa opýtovali, či máme to aj na výpredaj také. A tiež hľadali od nás, zvlášť je to u nich teraz v mode, aby si to do chát kládli kuchárky, ktoré sú vyšívané a zvlášť s nádpismi, že vinšuje vám dobré ráno. Potom všelijaké nádpisy, hlavne to hľadali, lebo to sa im veľmi páčilo a je to, hádam, u nich teraz trend. Takže takéto veci obyčajne hľadali to v modrom alebo fialovom. A toho roku zvlášť len 2-3 zákazníčky hľadali nám aj v červenom, čo je zriedkavé, lebo u nich najviac len fialová a modrá. Čo ste si vy povšimli také zaujímavé, čo vám vlastne utkvelo v pamäti z tohto jarmoku? Mne utkveli zase, ako aj každý rok, čo som počula, že tam je, ja som to aj hľadala, sú to zvony, na ktorých sa veľmi ľahko hudie. Znamená, poskladané sú tak, ako keď by to boli klávesy a dá sa na nich udierať a dá sa na nich húsť. Lebo to obyčajne oni zase idú tou svojou tradíciou na všetkých zámkach, ktorých je hodne na Slovensku. Boli tie zvony a na nich sa húdlo. Takže aj tuto boli zvony, ale môžem vám povedať, nedalo sa kúpiť, boli dosť, ale dosť drahé. Ceny boli také nie pre naše vačky, takže sme si nemohli dovoliť tie zvony takéto komplet kúpiť. Ste vyskúšali hrať? Vyskúšala. Potom tiež boli napríklad, vyskúšali sme spoločne to, boli tam merania, že koľko sme zdravé. To sú nejaké nové aparáty, ktoré sme boli také prekvapené, že čo sa to od nás žiada, vystrieť ruky, vymerať výšku, váhu, aby nám to povedali, ale sme sa prešli po trhu, takže sme mohli vidieť, že všeličo, čo sa tam deje. A naozaj rokami, ja chodím to už 3. rok, takže teraz taký ten trh bol taký velikánsky, ponuka tiež veľká, lebo bez ohľadu na to počasie, ktoré nám nežičilo dosť do obedu, ale po obede bol veľmi veľký príval ľudí, takže z okolitých miest a až z ďaleka. A z ktorých všetko časti sveta boli účastníci? Boli až zo Španielska. Zo Španielska boli... Slováci zo Španielska? Nie, Španioli boli, áno. Takže oni varili tam čokoládu. Mali tam tie kastrole v tom velikánskom kotle, tak tam robili tú čokoládu, tak to potom predávali. A ľudia si tam kupovali normálne. Dávali však dobrovoľný ten, ako tu z lásky sa dávalo do toho košíka pre tie deti, a že by si nazbierali. No tak boli tam aj z Ruska, Ukrajinci vlastne boli, Poliaci, Česi, aj neviem, ešte bol... Tak ste tohto roku aj my zo Srbska sme boli. S tradíciou iných národov. Áno, bolo tam hodne toho a môžem vám povedať, že mali pekné aj kroje, tiež boli krojovaní. My sme tiež boli v kroji obliečené. Aj z nášho Radičeviča boli obliečení, obidvaja. Takže môžem vám povedať, že sa jej veľmi páčil kroj a ponieważ keď sme rozprávali po slovensky, všetci sa nám opýtovali nás, že ako my to tak dobre po slovensky rozprávame. Prišiel jeden pán a hovorí, tak dobro jutro, ale to tak neisté, dobro jutro. A ja som mu odpovedala dobro jutro, aj dobre ráno. A on ma hľadí a hovorí, ale vy ste zo Srbska. No sme zo Srbska, ale rozprávame aj po srbsky, aj po slovensky, reko veľmi dobre. Tak sa veľmi prekvapení, že my rozprávame. A ešte keď nás videli, že sme v kroji. Hovoríte, Španieli varili čokoládu? Čo varili Pazovčania? Viktor, ktorý bol predstaviteľ kuchyni, Viktor Reinprecht, a vždy sa mu to dobre darí. Voľa, kedy chodili i iní, teraz bol Viktor, už zase myslím, že po 3. rok. Takže guláš varil a všetci čakali na ten guláš, lebo ten sa tak rozobral za takých 10-15 minút. Všetci si tak oblizovali prsty. Áno, veľmi, to bolo predsi 20 kg mesa a to hneď odišlo. Takže ani my, čo sme tam boli na stánku, nemôžeme prísť k tomu, aby sme to ochutnali. Takže bol taký veľký príval hostí, ale už všetci vedeli, to si zastanú do radu
a čakajú na to, na našu palinku a na mäso guláš. Z tých sprievodných atrakcií, čo ešte bolo v rámci jarmoku? Pa čo, tohto roku nebola hudba živá, ale na našom stánku mali sme tam našu pieseň, mali sme tam nainštalovanú s CD-čkami, kazetofon a tam sme stále sa striedala pazovská, slovenská muzika aj sriemska. Takže si vyhľadávali, či nemáme náhodou a chceli si kúpiť CD-čka v srbčine. Mali sme tam niečo slovenské, tak to sme im tam aj venovali niekoľkým, ale sme nemali v srbčine, tak veľmi si to žiadali. Mnohí sa nás opýtali, že či je to teraz, či máme toto, čo hrá. Takže bolo tam, ten jarmok je veľmi rôznorodý, je tam všelijaký tovar, znamená, sú tam aj súkromníci, ktorí vyrábajú ešte také, napríklad kožiari sa tam robia také áno, staré remeslá. Áno, ešte možno tam nejaké staré remeslá, na ktoré sme tu už zabudli, alebo že tu už vlastne vymreli tí starí, ktorí sa tým zaoberali? Ja som si povšimla napríklad to drvotovanie. Že tie staré kečage, kedy za mlieko, teraz to tam drvotovali, tak som si povšimla, ako sa to robí. Kedy to boli aj semináre na to, aby nás to učili v škole. Ale môžem povedať, že to veľmi pekne a z toho sa dalo vyrobiť rôzne okrasy, zvlášť robili z toho srdiečka ako medovníkové, takže to naozaj je zlatá robota, ale veľmi, veľmi ťažká, veľmi namáhavá, veľmi pedantná. Napríklad ja som si to povšimla, potom som si tiež povšimla tieto ženy, ktoré vyšívali tam. Aj robili. Takže výšivky sú také celkom nové, s novými krivými ihlami, tak sa to dá vidieť, že čo sa to všetko môže urobiť. Potom ešte, čo sa mne napríklad osobne páčilo, to sú normálne aj nám všetkým, to sú tie syry. Ako sa robia syry, tie vrkvočiky, ktoré si my donášame z hornej zemi. Takže to sme si aj nakupovali, aby sme to tam okoštovali. A bolo to také chutné. Práve keď v Púchove prebiehal Púchovský jarmok, v Vrbase bola pokrynská prehliadka ľudovej tradície, na ktorú mal odísť aj aktív žien, však spevácka skupina, ale to sa nevydarilo. Nevydarilo sa, lebo sa ženy aj rozchoreli, aj zostalo ich málo, tak potom, že nemohli ísť, tak kvôli tomu sme sa nezúčastnili tohto Vrbasovho podujatia, ale predstavovali nás, deti boli piatok, malí, tak aspoň sa oni tam zúčastnili. Cez leto aktív žien bol aktívny, môžeme tak povedať. Mali ste niekoľko družieb v pivnici, kde ešte? Áno, boli sme na literárnom posedení, to bolo 15. septembra. Mali sme tak, stále počas celého roka robíme, už ani nevieme, tie dátumy si nemôžeme už ani pospomínať všetky. Teraz máme zase ísť do Kovačice 6. oktobra, už je zahláška, nás sme už to poslali. Znamená, aj stále máme niečo. Teraz už bude prebiehať ten divadelný Vavrín, ženy zase budú tu aktívne, znamená, bude sa variť. Počas detskej prehliadky tiež tak bolo v spolku Rušno, ženy tiež boli ochotné, varili. Potom tak zaznamenávame si naše meniny, najposledné boli Ani, znamená v júli mesiaci. A tak, stále voľačo, každý mesiac sa to posúva a môžem vám povedať, že od víkendu do víkendu máme vždy ten zaujatý čas. Vždy máme niečo už nové tam naplánované. No teraz sme boli v Bačkej Palanky. Predtým účinkovali sme s výstavou vankúšiky starých mám a terajšie vankúšiky. Takže účinkovali sme aj my, aj pivnica. Tiež bola taká vydarená výstava. Do Bačkej Palanky vždy sa tešíme, keď ideme. Nejak sa družíme s nimi, tak sme na istých tých vlnových dĺžkach. Nejak. Takže aj cítime sa tam ako doma. Tu sa stretávame potom s Iločanmi, oni sú z Horvátska, cez most. Aj s ostatnými, takže ostatní dochádzajú len tu vidieť. Takže máme takú príležitosť, že združenia žien, že poznáme všetky spolky vo Vojvodini. A tak sa cítime, neviem, nejak srdce je voľako väčšie, zavlní sa, keď počujeme a vidíme druhých ľudí, zvlášť. Nikdy nevieš, že čo ťa kde vynájde a
a deti, kto bude potrebný. A my vo Vojvodine takto poznáme menej viac veľmi veľa spolkov, veľmi veľa ľudí, znamená žien zo združenia, lebo už voľakedy, keď sme tančili vo folklóre, keď sme boli divadelníci, teraz už keď sme prišli do rokov, teraz sme už v tejto družbe, tak tu pracujeme a voľakedy sme mali pred 2-3 rokmi, vie to Anna dobre, že sme mali letné prázdniny, že sme nepracovali, ale teraz voľako každú sobotu, nedeľu sme voľakde angažovaní. Okrem toho, že vlastne ukazujete z tej našej ľudovej slovenskej tradície aj v okolitých dedinách, aj mladším generáciám, možno nestačí iba to, aby ste ukázali tým mladším, ste rozmýšľali možno o tom, aby ste im aj ukázali, ako sa vlastne to robí, aby sa naučili možno vyšívať, alebo... No áno, a ja stále hovorím, že treba, aby prišli do spolku, aby sme ich my naučili ešte kým vieme, aj tieto naša generácia, ktoré sme ochotné im to poukázať, lebo už tieto poza nás, ktoré dochádzajú, myslím, že už toľko nerobia tak. No, žiaľ, čo vraj je to, aj ktoré majú záujem za takú, aj mladšie ženy, nemám na to, čo vravia poznámku, ale veľmi málo sa ženy chytajú do toho. Aj buď mladšie, a môžem vám povedať, že ani staršie už nie sú. Dobre, tie staršie už aj slabšie aj vidia, možno aj už nemajú taký záujem, ale ešte my tu na spolku napríklad ešte chceme aj tkať. Napríklad teraz budeme mať ešte trošku, hádam, kým prejde tento Vavrín. A potom už tam nainštalujeme aj tie krosná. A potom by sme chceli počať, aby nám... A normálne, že by sa aj tie mladšie zapojili, aby to videli, ako sa to robí. Máme tam u nás také ženy, ktoré aj robili. Znamená, kým pracovali počas diania, na kým bola ešte čo robila, tak tu oni už tkali. Tak teraz vraveli, že chcú ponovo začať, aby to videli, či to im pôjde. Teda budú to také priatky vlastne. Áno, teraz už počas zimných prázdnin, len sa to nainštaluje a už potom siahneme aj do toho, do tkania. Pravda, že nakúkneme aj my s našou kamerou aj na tie vaše priatky. Zatiaľ vám ďakujem.